Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Som v kapitole s krátkým názvom a ten názov znie S. Medzi nami je nejaká žena. Na slovičko žena, kadin, mám pripravené krátke video. O kadin. Je to medzi nami a nimi. Bu bizimle onların arasındadır. Tá koncovka le môže znamenať s, ale môže sa prekladať ako a. Takže je to medzi nami a nimi. Táto záložka vyžaduje genitív, preto tam máme onların. Onunla nereye gidiyorsun? Kam ideš s ním? Prichádzam s ním. Onla, môžem dať aj beraber. A prichádzam geliorum. Benimle eve gel. Poď so mňou domov. Eve. No, že by som to mohol aj prehodiť, komu by sa mi to takto páči lepšie. Žena je šťastná s mužom. Kadın s mužom adamla mutlu. Seninle beraber kitap okuruz. Čítame knihu s tebou. Čítame knihu s tebou. Pijem kávu s tebou. Je tam určitý člen, takže kahveji. Bude to akuzatív kahveji. Ten špecifický priamy predmet. Kahveji s tebou. Seninle. Seninle. A pijem içerim. Öğretmenle akşam yemeği yiyoruz. Jeme večeru s učiteľom. Alebo môže byť máme večeru s učiteľom. Teraz ten určitý člen dám pred učiteľa alebo pred večeru. Dám to takto. So mňou alebo s duom. Benimle, duo a ešte alebo. Feja, duo ile. Seninle güneye geliyorum. S tebou idem a s tebou prichádzam na juh. Máme večeru s učiteľom. Večeriame s učiteľom. Doslova jeme večeru. Nie si s nami. Bizimle. Bizimle. Değilsin. Değilsin. Je žena medzi nami. Aramızda. Aramızda. Bir kadın. Kadın. Var. Var. Jedzte spolu. Rozkaz. Beraber. Beraber. Yiyin. To je množné číslo. Je medzi mužom a ženou. O. O. Adamla. Adamla. Kadının arasında. Arasında.
Prvé slovičko s koncovkou la. Genitív pridáme genitívnu koncovku iba k žene. Pes je medzi mačkami. Kepek. Kedilerin. Množné číslo genitív. Arasinda. Hier. Máme večeru s duom. Večeriame s duom. Duo. Akšam. Jemeji. Iorus. Zabudol som s. Duo. Ile. Ile. Akšam. Jemeji. Iorus. Máme večeru s duom. Duo. Ile. Akšam. Jemeji. Iorus. Perfektne.